Nachádzame sa pred súsošim uzdravenia a do tejto krabičky vkladáme mená svojich nenarodených detí, aby ich Pán Ježiš prijal k sebe do neba. A toto súsošie znázorňuje trpiacu matku po potrate a dieťatko, ktoré odpúšťa svojej mame. A za týmto súsošim je relikvia svätého Jana Pavla II. A my teraz sa pomodlíme modlitbu svätého Jana Pavla II., ktorý mal na záver encyklíky Evangelium Vitae. O Mária, úsvit nového sveta, matka žijúci, tebe zverujeme vec života, zhliadni matka na nespočetné zástupy detí, ktorým nie je dovolené prísť na svet, chudobný, ktorý zápasia s ťažkosťami života, mužov a žien, obeti neľudského násilia, starých a chorých, zabitých z ľahostajnosti alebo z nepravého súcitu. Daj, aby všetci veriaci Tvojho Syna dokázali otvorene a s láskou ohlasovať ľuďom našej doby evanjelium života. Vypros nám milosť, aby sme ho prijímali ako stále nový dar, aby sme pociťovali radosť a vďačnosť z jeho slávenia po celý život. Vypros nám odvahu, činné a vytrvalé svedectvo o ňom, aby sme mohli budovať so všetkými ľuďmi dobrej vôle, civilizáciu pravdy a lásky na česť a slávu Boha Stvoriteľa, ktorý miluje život. Amen. Svätý Otec Benedikt XVI. 27. novembra 2009 povedal túto modlitbu za každý nenarodný život. Pane Ježišu, Ty, ktorý svojou prítomnosťou verne navštevuješ a naplňaš cirkev a ľudské dejiny, Ty, ktorý v zázračnej sviatosti svojho tela a krvi dávaš nám prijímajúcim podiel na boskom živote a už dnes tak môžeme okúsiť radosti večného života, kláňame sa Ti a velebíme Ťa. Sklonený pred Tebou, pôvodcom a milovníkom života, skutočne prítomným a žijúcim medzi nami, vrúcne Ťa prosíme. Prebuď v nás úctu ku každému ľudskému životu, uschopni nás, aby sme v plode materského lona videli zázračné dielo Stvoriteľa, otvor naše srdcia, aby sme veľkodušne privítali každé dieťa, ktoré vstupuje do života. Požehnaj všetky rodiny, posväť jednotu manželstiev, urob plodnú ich lásku. Sprevádzaj rozhodnutia zákonodarných zborov svetlom svojho ducha, aby tak ľudia a národy dokázali uznať a rešpektovať posvetnosť života, každého ľudského života. Riaď prácu vedcov a lekárov, aby všetok pokrok prispieval k celkovému rozvoju osoby a nikto netrpel útlakom alebo nespravodlivosťou. Naplň tvorivou láskou úradníkov a ekonómov, nech dokážu vytvárať a ponúkať uspokojivé podmienky, aby mladé rodiny s pokojom očakávali narodenie nových detí. Potež manželské páry, ktoré trpia, lebo nemajú deti. Vo svojej dobrote im požehnaj dieťa, uč nás všetkých starať sa o osirelé a opustené deti. Nech zakúsia teplo Tvojej lásky, útechu Tvojho boského srdca. Spolu s Máriou, Tvojou matkou, veľkou veriacou, ktorej lone si prijal na seba ľudskú prirodzenosť, očakávame od Teba, náš jediný Boh a Spasiteľ, silu milovať a slúžiť životu a tak už vopred zakusovať večný život v Tebe, v spoločenstve s Najsvätejšou Trojicou. Terajší svätý otec František 8. decembra 2013 sa modlil k Panne Márii, k nepoškvrnenej, túto modlitbu. Najsvätejšia a nepoškvrnená Panna, k Tebe, sláve nášho ľudu a milujúcej ochrankyni nášho mesta, sa obraciame s oddanou dôverou. Celá krásna si Mária, Tebe škvrny nejakej nie. Prebuď v nás všetkých obnovenú túžbu po svetosti, nech ja správdy žiari z našich slov, piesne lásky nech znie z našich skutkov, čistota a cudnosť nech sídlia v našich srdciach a telách a plná krása Evanjelia nech je viditeľná v našich životoch. Celá krásna si Mária, Tebe škvrny nejakej nie. Pomôž nám, aby sme vždy boli pozorní voči Pánovmu hlasu, kde nikdy nie sme ľahostajní k volaniu chudobných, ani nedotknutí utrpením chorých a núdznych,
Nech sme citliví k opustenosti starých ľudí a zraniteľnosti detí, nevždy milujeme a ctíme život každej ľudskej bytosti. Celá krásna si Mária, tebe škvrny nejakej nie. Pomôž nám, aby sme nikdy nezabudli na zmysel našej pozemskej púte. Nech drahé svetlo viery osvecuje naše dni, nech utešujúca sila nádeje vedie naše kroky, nech nákazlivé teplo lásky pohne naše srdcia, nech je náš pohľad upretý na Boha, ktorom je pravá radosť. Celá krásna si Mária, vypočuj naše prosby, láskavo vyslíš naše volanie, nech krása Božej milosrdnej lásky Ježišovi zostáva v našich srdciach a táto božská krása nech zachráni nás, naše mesto a celý svet. Amen. Modlitba mami, ktorá zvažovala umelý potrat. Pane Bože, nebeský Otče, Ty si môjim stvoriteľom a ochrancom. Ty si stvoril a chrániš aj dieťa v mojom lone. Toto dieťa, tvoj syn alebo dcéra, nepatrí len mne. Patrí tebe a ja ti ďakujem, že si mi tento nový život zveril do opatery. Pane, prosím, utíš môj strach, rozstýl moje pochybnosti, posilni moje rozhodovanie konať to, čo je správne. Neustále ma uisťuj, že ty už si v mojej budúcnosti a že okolnosti, ktoré sa mi teraz zdajú také ťažké, sa s plynúcim časom môžu zmeniť. Pane, prosím ťa, odpusť mi, že som zvažovala potrat. Nechcem to urobiť. Viem, že ak by som to urobila, už by som nemohla svoje dieťa vrátiť späť. Nech by som akokoľvek chcela. Uistuj ma, Pane, že nie som sama, že u Teba môžem darať milosť a silu a že mám mnohých ľudí, na ktorých sa môžem obrátiť, aby pomohli mne aj môjmu dieťaťu. Požehnaj všetkých ľudí v mojom okolí, pomôž im chápať a dôverovať, že prijať toto dieťa je správne rozhodnutie a že musia rešpektovať moje rozhodnutie pre život. Pane, milujem ťa a milujem aj svoje dieťa. Toto dieťa bolo v Tvojej mysli od večnosti. Ty máš plán s mojim dieťaťom a máš plán aj so mnou. Pane, odteraz chcem oddane žiť podľa tohto plánu. Teším sa na radosť a pokoj splnenia Tvojej vôle na zemi. Teším sa na večný život v nebi s Tebou a s mojim dieťaťom. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Modlitba matky po umelom potrate. Pane Bože, pokoja, ďakujem Ti za lásku, ktorá je nežnejšia než láska matky k svojmu dieťaťu. Ďakujem Ti za odpustenie, ktoré je veľkodušnejšie než to, aké si dokážu prejaviť ľudia. Ďakujem Ti za poznanie, že môj minulý potrat neurčuje, kým som. Napriek všetkému som Tvoja dcéra, milovaná a vykúpená, za ktorú by Tvoj syn zomrel, aj keby som bola jediná, kto potrebuje záchranu. Chráň ma pred doliehajúcimi výčitkami svedomia, pred zbytočným pocitom viny a ťaživou silou hanby. Namiesto toho ma dvíhaj vo svetle, pokoji a milosti vzkrieseného Pána Ježiša Krista. On žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Modlitba otca alebo starého rodiča, ktorý spolupracoval na umelom potrate svojho dieťaťa alebo vnúčaťa. Všemohúci Pane, Tvoja prozreteľnosť. Všemohúci Pane, Tvoja prozreteľnosť riadi chod dejín i naše osobné životy. Ty poznáš našu minulosť i budúcnosť a poznáš nás dôverať Ti každým dňom viac a viac. Pane, dnes sa k Tebe obraciam so smutkou i nádejou. Ty si zveril mojej rodine dar, ktorým je moje dieťa, vnúča. Prosím ťa o odpustenie, že som nechránil tento nový život. Pane, dôverujem Ti. Ty si milosrdný Boh, Pán nových začiatkov. Obraciam sa k Tebe v pokáni a s veľkou dôverou, že mi odpustíš. Chráň moje dieťa, vnúča i mňa
vo svojom náručí až do dňa, keď sa stretneme a všetká smrť bude navždy premožená silou Tvojej lásky a života. Požehnaj celú moju rodinu a veď nás k spáse. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Modlitba seba obetovania sa chorého za nenarodené deti. Bože lásky a útechy, Ty nás neustále priťahuješ bližšie k sebe. Žiadaš nás, aby sme Ti dôverovali a stále viac nás pretváraš na obraz Ježiša, Tvojho Syna. Skrze Ježišov kríž dávaš ľudskému utrpeniu boský význam a hodnotu. Chcem sa modliť za všetkých mojich bratov a sestry, osobitne za tých najnúdznejších, deti žijúce v lone svojich matiek. Otče, za ne obetujem svoje utrpenie, spojené s Ježišovým utrpením. Skrze moju slabosť, nech sú oni uchránené, skrze moju bolesť, nech sú oni v bezpečí, skrze moju opustenosť, nech oni spoznávajú radosť života. Bože, všetkého života, urob koniec potratom vo svete, udel pokoj a uzdravenie mne a všetkým ostatným chorým. O to ťa prosíme, skrze Krista, nášho Pána. Amen. Modlitba za gynekologa potratára. Bože, darca života, chválim a zvelebujem ťa za to, že si nám dal veľký dar života. S dôverou ťa prosím, len Ty dokonale vidíš do jeho srdca a poznáš príčiny jeho konania. Prosím ťa, oslal sa v ňom, premeň jeho srdce a daj, nech sa stane ochráncom každého počatého života. Daj mu dar múdrosti, aby spoznal, že život je dar, ktorý treba chrániť od počatia až po prirodzenú smrť. Pana Mária, Matka milosrdenstva a Matka nádeje, uzdravenie chorých a útočisko hriešnikov, prihováraj sa za nás u svojho Syna. Amen. Modlitba za záchranu nenarodených detí. O Mária Ježišová Matka a Matka života, ktorou si uctievame ako našu Pani z Guadalupe, ďakujeme Ti, že nám poukazuješ na Ježiša, svojho Syna, jediného Spasiteľa a nádej pre svet. Obnov našu nádej v Neho, aby sme všetci mali odvahu povedať áno životu a ochraňovali tie deti, ktorým hrozí, že budú potratené. Naplň nás svojou odpúšťajúcou láskou, aby sme sa približili k tým, ktorí sú v pokušení vykonať potrat, ako aj k tým, ktorí trpia po vykonanom potrate. Priveď nás ku dňu, keď potraty budú smutnou minulou kapitolou našich dejín. Zachovej nás v spoločenstve s Ježišom, ktorý je životom sveta a ktorý je Pánom na veky vekov. Amen. Ježiš, Maria, Jozef, vám zasvesujem srdce svoje, vám zasvesujem rodinu svoju. Ježiš, Maria, Jozef,